Najradšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude, prezradí vám stonožka. Ahojte, kamaráti. Je jasné, čo bude nasledovať, keďže ma v tejto chvíli vidíte mňa a samozrejme aj stonožku. Opäť sme si pre vás pripravili tri nové knihy, ktoré vás určite potešia. Ja nebudem zdržiavať, lebo chcete vedieť, aké knihy to tentokrát budú. Tak bude to kniha Natálka bude mať bračeka, takže budeme pripravovať našich najmenších čitateľov na príchod súrodenca. Druhá kniha je od veľmi dobrého slovenského autora Pavela Chodúra. Kniha sa volá Dobrodružstvo na ostrove korytnačiek a ide o nádherne ilustrovanú knihu, tiež od slovenskej ilustrátorky. No a poslednou knihou je kniha Tajné svety, cestovná agentúra a ja vám prezradím už ale v úvode, že pôjde o knihu, ktorú určite budú mať radi tí z vás, ktorí máte radi príbehy Harryho Pottera. Začíname. Možno nás v tejto chvíli sledujú deti, ktoré čakajú na narodenie súrodenca. No a s tým sú samozrejme spojené aj nemalé problémy. Je dôležité, aby ste vy, rodičia, vedeli, ako malému dieťaťu vysvetliť, že do rodiny pribudne ďalší člen. No a práve o tom všetkom, čo sa môže stať a ako to dieťa prežíva, sa budeme rozprávať s mojou kamarátkou Diankou. Dianka, ahoj. Ahoj. A prostredníctvom knihy, ktorú Dianka už videla, Dianka vám povie, ako sa táto kniha volá. Natálka bude mať bračeka. Ja som si Dianku nezavolala len tak náhodou. Aj Dianka má bračeka, ktorý sa volá... Tomáško. A Dianka, ako si ty spomínaš, keď sa Tomáško narodil? Tešila si sa na bračeka? Áno. A aj si trošku žiarlila? Bála si sa? Či sa ti budú rodičia dostatočne venovať, keď príde Tomáško domov? Troška. Troška, ale zvládli ste to však. Áno. Tak poď, prelistujeme si spolu knihu a povedz mi, čo sa momentálne podľa teba deje na týchto obrázkoch v rodine Natálky? Dobre. Dobre? Tak povedz, čo sa deje? Mamička sa hrá... S Natálkou. S Natálkou a otecko prichádza domov. Však. Áno. A tu, na tejto strane, už asi oznámili Natálke, že... Bude mať bráčeka. Natálka sa zatiaľ ešte teší. Je to tak podľa toho obrázku vidieť. Ale tu už sa niečo deje iné. Z čoho má Natálka podľa teba obavy? Že jej súrodenec zoberie hračku. Aj ty si sa toho bála? Troška. Aj si si schovávala hračky? Nie. No Tomáško a... teraz chodí furt do mojej izby. A nevadí ti to však? Nie. Neprekáža ti to? Dobre, pozri, tuto rodičia Natálky na tomto obrázku Natálku zobrali vyberať oblečenie pre bračeka. Myslíš si, že je to správne? Chcela by si, aby aj teba rodičia zobrali nakupovať oblečenie pre Tomáška? Áno. Takže je to asi správne však? Áno. Túto mamičke Natálky nie je veľmi dobre. Čo robí Natálka? Je smutná. Je smutná však. Ale všetko zle pominie a dôležitý je aj otecko. Presne tak. Presne tak. A prečo? Lebo otecko jej môže vynahradiť ten čas, ktorý rada robí s mamičkou. Áno, kým je mamičke zle. Presne tak. No a pozri, tak postupne sa dostaneme až k záveru, k šťastnému koncu. Malý braček sa narodil, prišli domov a pozri, ako sa Natálka teší, však? Áno. Ako si ty spomínaš na to obdobie, keď ste prišli s Tomáškom domov? Tešila som sa. Dobre, tak ja si myslím, že toto je taká pekná kniha o tom celom, čo prežíva rodina, však? Áno. Môže to pomôcť podľa teba aj deťom, ako si ty? Že áno. Keď čakajú, že príde domov nejaký súrodenec a čo sa bude diať. Ty sa úplne stotožňuješ s tým všetkým, čo v knihe je, však? Áno. Dobre. Tak, počuli ste to. Aj moja kamarátka s tým súhlasila, že túto knihu, ak očakávate súrodenca v rodine, treba mať a môže vám pomôcť sa zorientovať vo všetkých pocitoch, ktoré prežívate aj rodičia, aj vy, milé deti. Ja ti veľmi pekne, Dianka, ďakujem, že si prišla, že si sa s nami podelila o vlastné skúsenosti a teším sa na teba opäť na budúce. Ahoj. Ahoj.
Áno, Stonožka, ja viem, čo mám povedať. Presne poviem to, čo si mi povedala ty, keď si dočítala túto krásnu knihu, milé deti, ktorá sa volá Dobrodružstvo na ostrove Korytnačiek. Naša Stonožka je extrémne hrdá na túto knihu, pretože ide o knihu od slovenského autora, ktorý sa volá Pavel Chodúr, a aj ilustrácie, v ktorej tejto nádhernej knihe nájdete, sú od slovenskej ilustrátorky, ktorá sa volá Klaudia Zorgovská. Poďme trošku k príbehu tejto knihy. V Atlantickom oceáne sa nachádza tajný ostrov Korytnačiek. Tieto korytnačky žijú pod morskou hladinou a ich úlohou je sledovať a dohliadať na celý podmorský svet. Ako to ale býva, príde zápletka, začnú sa tam diať záhadné veci v celom podmorskom svete. Upozornia na to dve deti, no a to, či sa dvom deťom podarí zachrániť napríklad aj ostrov Korytnačiek a vyriešiť všetky záhady podmorského sveta, tak to sa dozviete, keď si prečítate túto nádhernú knihu. A aby ste mne a samozrejme aj Stonožke verili, že je naozaj nádherne ilustrovaná, tak ja vám teraz takú malú ukážku ukážem. Napríklad aj takéto ilustrácie nájdete v tejto knihe. Verím, že sa vám kniha bude páčiť a ak máte rady čítanie a poprípade nejaké maľovanie, tak vám ešte ponúkneme aj dve alternatívy. Sú to alternatívy pre menšie deti, ktoré sa učia písať, pretože v tej prvej knihe sa naučíte písať prvé tvary a v tej druhej prvé čiary. Tak veľa zábavy vám prajem. Tak, posledná dnešná novinka bude veľmi tajúplná, čo sa týka hlavnej knihy, ale aj čo sa týka alternatívnych kníh. Poďme najprv k tej hlavnej knihe. Táto kniha sa volá Tajné svety cestovná agentúra a je určená všetkým milovníkom dobrodružných, trošku tajomných a kúzelných príbehov, ako je napríklad Harry Potter. Zbalte si kufre, milé deti, pretože vás zoberieme na výlet. Teda nie ja a nie Stonožka, ale kto vás zoberie na výlet, tak to je tajná agentúra Tajné svety. Stačí si naozaj zbaliť ten kufor a prenesiete sa do tajomného sveta. To sa stane aj hlavnej hrdinke, ktorá sa volá Flick. Dostane návrh, aby vstúpila do tajnosvetského spolku a v tej chvíli je celá plná radosti. Rýchlo však zistí, že s magickým svetom nie je všetko v poriadku. Čo sa tam všetko deje a či sa jej podarí zachrániť tento magický svet, tak to sa dozviete, keď si prečítate túto knihu, ktorá sa ešte raz pripomeniem, volá Tajné svety, cestovná agentúra. Prezradím vám, že je to prvý diel, bude mať aj určite pokračovanie. No a je to kniha stvorená na čítanie večer pod perinou. Trošku viac sa budete báť. No a keď máte tento pocit radi, tak vám ešte ukážeme aj alternatívy. Nie sú to úplne knihy, ale sú to tajné diáre. Toto je tajný zápisník a toto je tiež tajný zápisník, ale pre dievčatá. No, tak verím, že sa vám tieto dnešné tipy všetky páčili. Dáte nám o tom vedieť, ako sa vám knihy páčili. A my sa na vás so Stonožkou tešíme pri ďalšom pokračovaní kníh od Stonožky. Ahojte. Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.